Ak si práve hľadáš prácu vo výrobe v Nemecku, Inbox Agency ponúka zaujímavú dlhodobú príležitosť pracovať vo firme pri obsluhe strojov vo farmaceutickom priemysle. Ak máš predchádzajúcu prax vo výrobe a dohovoríš sa po nemecky či anglicky, toto je tvoja príležitosť pracovať dlhodobo v prostredí modernej výroby v Nemecku. Zamestnávateľ ponúka tieto podmienky. Práca je na nemeckú zmluvu na trvalý pracovný pomer. Hodinová mzda je medzi 14,40 až 14,80 v závislosti od kvalifikácie. Mzda je hradená mesačne. Práca môže byť aj na viacero zmien. Ubytovanie ti bezplatne zabezpečí zamestnávateľ. Toto sú požiadavky na vhodného zamestnanca. Predchádzajúca prax vo výrobe je určite výhodou. Ochota pracovať zodpovedne a kvalitne, nemecký alebo anglický jazyk na komunikatívnej úrovni, vodičský preukaz a vlastný automobil na cestovanie do zamestnania. Ak máš záujem, neváhaj a pošli nám tvoj životopis v nemeckom alebo anglickom jazyku na e-mail office@inboxagency.sk a ozveme sa ty. Tvoj životopis pošleme nemeckému zamestnávateľovi, s ktorým potom absolvuješ telefonický pohovor. Od zamestnávateľa dostaneš nemeckú zmluvu a budeš pracovať za mzdu od 14,40 € na hodinu. Zamestnávateľ ti pred príchodom zabezpečí ubytovanie. Pre viac informácií o našich pracovných ponukách navštív náš web www.inboxagency.sk alebo nás sleduj na sociálnych sieťach Facebook, Instagram, TikTok a YouTube.